zabijem aspoň. Ale ja som sa aj z tej miestnosti ešte nedostal. Už máme čisto. Už je to čisté. Ale ja nemám ani tomu. Ber si na boje. Satania kreatúra, ja sa k tým dverám maximálne tak dostanem a neotvorím ich nič. Tak ich musíme asi pozabíjať. Ježiš, to bude na dlho. Papas. Satania netvor. A nemôžem dostať k tým zbraniam, pretože ono proste... Dobre, máme si clean. Dobre si zbranie. Na, tu máš žihily, či to máš nápoč. Ja mám heroiny. Veď to takto, čo je? Dobre zbranie. Myslím, že máme asi ľudí. Aj zabij toho tu, debila. Snažím, ale ja nebol, pravde. Prečo ten tým dron má aj toľko života? No. Oni majú 700 HP. Kto toto dizajnoval, by ma zaujímalo, aby som vajca otrhol. Furt tu spawnujú tých dementov, ja neviem prečo. Koho sen toto bol vôbec vytvoriť takúto mapu? No, ja som toto nehral, More, tak ja neviem, ako sa to dáva už. Aj Deagle v ľavej ruke. Ty, čohu? Chcem, pomôž mi. Naň sa. Ešte jeden, dostačak. Tak. No, a Ben si neviem. Toto. Nevidím. Víško. Super, nič nevidím. Ja tiež nič. Niečo ma tu rapistuje, More. Toto, nič nevidím. Pokus omyl. A? Nie, to je kraj. A, vidím, východ. Ty. Nejakým zázrakom sme to našli. No jasne. Dávaj sa pod... Tak. Dvajím tam jeden. No, ide tam. Ktorý? Počkaj, vyhylujeme sa najprv, lebo ja mám 40 HP. Mám 100, je pohode. To si mi srandu! Pič, všetko tu na mňa skáče! Srana týdy miestnosť moja. No, iď tam. O! Aha. Ne, ne! Idď si do piči s týmto. Čo je za sračku? Aha. Super. Ja. Ja ti čakám tu. Poď sa nám rýchlo, daj mi životy. Dobre, dobre. No. Piče, ja nemám granaty. Ja mám, počkaj. Jebni to tam. To si... Dobre. Zober. Malé mačky ma rozsekajú len to. Počkaj, neuživuj sa. Aha, dobre, no je dobré, že nám to došlo až teraz, že sa môžem takto respawnovať. No, pravda. Jaj. Round 2. Fight. Join the game. Jo, čakaj. Je to fixnuté, už môžeme na to. No. Oj, Dobre, gargantua. okej, dobre, super. Daj mi, poď sem, daj mi životy. Ja si dám. Jo.
A však to aj Prečítaj tak si, to. prečítaj si toto meno, pozeraj. Marín Bujardiby Olur. Aha, dobre. Poď sem, boss fight. O fuck. Taká mamka. To čo je? Snajpéri tu sú ešte! A zabijeme ju. Nech s tým Boha. veľkým vajcom ide do rici. Môžeme to strieľať cez tú stenu, keď to saknú sa. O fuck. Dobrý! No. Dobre, seber brokovnicu. No do ryti. Spája mi. Posúsaj. No, ja som dead. Ty kokos, tam sú tí neolití, čo to sú za pôda. Aha, dobré. Oni sa len budú ďalej spawnovať, čo mám robiť s tým je? Nie, oni musíme zabiť to. Ty po mne neskač. To sa ťa... Kto to chce? Tak traf to! No, No čo ide toč na nás, do ryti? Taký sataný výtvor. Aha. What? What? Prečo? Zelená obrazovka. Ne, veľký gargantuan. Ježiši. Cez stenu. No, No, zomrel! Aha, super. Ja som tiež zomrel. ja to... Bohužiaľ. Tam som sa... Rýchlo, poď tu do dverí, poď tu do dverí, poď tu do dverí. Idem. Dobre. Čo? Sa pozrieš. Aha. Tak začneme strieľať. Granáta. Do ryti. Ty kokos, poď. Ešte hore budú. Poď tu, ideme na výťah spolu. Čo? Aha. Jaj, to hovno. Pôjde, ty zápe, pôjde. Musím ťa ešte vydoriť. No áno. V pohode. Teraz chodíš. Dobre, nemám lekárničku. No i tam, teraz ty. Ježiš! Veď zdochni more, halo. Ty pičo, dobre. Bombové. Zdochni. Ktorý? Daj mi životy obsadovať. Jo, dobre. No. Ježiš! Dobrý. Dobre, sťahujeme sa. To je snáď posledný už. A to je len 20 dňa, potom mi pomáham. Á, dobre. Čo to je sniper? Špinavý. Sa mi neľúbi, že mám čistý zápel. Prečo ty kokos taká bullet sponge aj z neho? Ktorý ti? Ja si sniper. Ó, ježiš, kontroler zase ten alienský vymrdaný. Či. Aj neviditeľná stena tu je, či čo, ja neviem. Daj mi healy. Jo. Vondovom. No konečne mám viacej na to.
Tak. Wow. Neviditeľná scéna. A, ideme na trojku. Final round. Fight! Nie, super. Super, super. Super. Nemôžeme zdrhnúť na jak? Nie, asi nie. To by ma tiež zaujímalo. Died mysteriously. Kokos, a čo tu mám robiť ako? Počkaj, nám si snajperku berú do ruky. Asi. Tam, ne? Čo to je za kož? Nechce prísť. HIV charger. Aha, pozeraj, kto zrobil mapu. Verbator zrobil mapu. A. Verbator. Chudák sekuriťák. Kačko nie Deagle, ani toto, scoutku, pozor, máme normálne zbranie. Dobre, soby to hýli potom. Sorry ti. Ty pičo! Super, nemám na boje. No to je bombové. Chcem Lebo tam ten géňo len to elektrický má. Čo mne drbal. Oh fuck. Nikdy nekončia sa Diddy Party, toto fakt. Nikto to nechcel, nikto si to nežiadal. No pravda. Zabij toho pit drona. Nejebte do... Dorič, čo tu robíš? Skrytý. Kritikov. Dobre. Tam je nejaký hento... Nejaká chobotnica, more. Aladin, jak to hovoril? Kokos, neviem, ja som to nevidel, len to neviem kedy Ja naposledy. nepamätám si, Doriti. I can show you the world. No super, utekaj! no. Nie! Doriti! Super! Áno. Sa nevytvorí strane. Dobre, sú všetci, ne? Vyzerá to tak, že všetci, hej. Všetko sa tam točí. Ne! To sa nedá stihnúť. Tak povieš. Super, ja som chcel byť profik, ale nedošlo. A to je? Som vás sekol. Som chcel byť zase profik. No, ja stále kokot, no. Nepočkaj to! Páne, bože, tam ide zastarenie. Prosím. Nie. O nie, to pána tu! Nie, baby skoro! Je brať za stranu. Nie, baby ma! Nie! To je strata života, času a životných úspor. Není to kokot, točí sa to jak jeb... Okay. Nie! Nie! Tak blízko, tak ďaleko. Počkaj, neskúš. No prosím. Nie! Ja zase skoro! Počkaj, no tam, ja to dám. Celý môj comeback, dostali môj comeback. Jo! Poď na mňa, rýchlo!
Dostaniesz za... Kurwa! Gdzie tam? Ja mam teraz skosić. To co? No, A nie, skoro jest sypać. to jest martka. No, parada. A stoi tu. Dobre. Fuck. Aha, ja myślę, że tam nie wycięła bariera. Teraz to dam. No nie skoczył sam proste. A mnie to nie skoczy, nie kapuje. Flash Entity Packet stworny. Tylko swoje. O! Są tu! Czekaj, Są jakie- tu! Są tu! Američania manuálne sa snažia nájsť rodku. No, no. No. Fail or something. Na čo? Však To ešte hráme. tak bigle hali... Čo? Prečo ma to hodilo na to isté miesto? Jakie mieć? A, no! Halleluja. Aha. Koľko, čo si hovoril, že...